rada, že sa mi podarilo vyhrať Grand Slam, aj keď vo štvorhre, ale som určite veľmi rada, pretože je to určite veľký úspech. A vlastne som rada, že všetká tá práca, ktorú som vlastne doteraz vlastne trénovala, tak som rada, že som to zúročila a že som to zvládla. Tak my sme spolu vlastne už chceli hrať aj vo Wimbledone tento rok, ale nejak to nevyšlo, pretože som hrala tú kvalifikáciu a nebola som si vlastne istá tým, že či postupím, tak som vlastne nechcela urobiť takú vec, že by som na to nepostupila, ale odišla by som preč, tak nakoniec sa dohodla s nejakým iným. A teraz vlastne sme sa dohodli asi pár týždňov dopredu, už keď sme boli na družstvách v Kloster, tam sme sa dohodli, že spolu zahráme štvorhru. Aha, som rada, že sme to urobili. Tam kopu meč bolo to veľmi stresujúci zápas, pretože sme mali servis a mali sme asi 8 mečbalov. A nie to dokončiť a nakoniec sme vyhrali ešte 5 tiebreaku a bolo to dosť dlhý a ťažký zápas. Pán tréner, pohľad na semifinále, aké to bolo sledovať tie mečbaly? Zaujímavé, hlavne keď je 40-0 podanie a to sú vlastne 4 mečboly, lebo sa hralo nové a sa prehralo, čiže... Nič moc. Bolo to pekné. Aký je tvoj vzťah k štvorhre, lebo teda profesionálky, nie všetky sa vedujú štvorhre. Či ťa museli spočiatku nútiť do tej štvorhry, alebo si spontánne hrala? Tak úprimne, ja sa vždy radšej sústredím na tú dvojhru a štvorhru vlastne hrám doplnkovo, áno, dajme tomu, ale hrám rada, určite. Aj teraz som vlastne hrala dosť veľa štvorhier, hrala som aj so sestrou, som hrala v Žiline, to sme vyhrali celý turnaj, hrala som vlastne veľa štvorhier aj na družstvách, ktoré sme teraz hrali. A vlastne teraz, takže začína mi to celkom ísť. US Open išla do Kanady za trénerom, ktorý tam sprevádzal Lukáša Kleina, tam mala prípravu, keby ste povedali teda. Tak vlastne, ak ste povedali, ja som tam išiel s Lukášom Kleinom na turnaj a vykazaná mi prišla v polke turnaja a tam boli dobré podmienky na trénovanie. Dalo sa trénovať, čiže to bolo fajn a vlastne tam sa nejako prispôsobila vlastne tomu časovému posunu a tam bola dobrá príprava. Tam sme trénovali, koľko sme chceli a stále sme potom išli na USO. New Yorku, tak to je moje najobľúbenejšie miesto, úprimne, proste to je úplne, úplne úžasné. Ja proste tam veľmi rada a všetky tie obchody, mrakodrapy, všetko je úplne super a hlavne aj ten areál je úplne.